Prostý, to je zaujímavé, lebo ja napríklad, keď som niekde v samoobsluhe a chcem nejaké rýchle jedlo, ja kupujem rybie prsty. No. Pričom je jasné, že ryba nemá prsty však všeobecne. No. Je málo rýb s prstami. Nie, tak, ale nájdu sa. V tejto súvislosti a s vetrami som kedysi dávno napísal takú báseň na túto tému. Poézia no, k záveru. No. A nie je dlhá, ale myslím, že obsahuje, no, obsahuje jednu aj druhú doménu. Niekde je chyba, keď prdne ryba. To je celé? To je celé, áno. Jo, tak. No, no, tak to stačí, sme sa báli, nie? Že to bude ja nie. Ja si myslím, že to je až moc. Ale že si to na spameť vedel. Tak stačil, no, to... stačil by ten prvý verš. Niekde je chyba.